Vy jste to věděli, oni, jak se toto dává dole. Pryč, ten oni. Zarysovat je kolečko. Tak, vám to ukáže, jak se to dává. Takže zoberete si one, plochy ony, šrubovák, najmenší a kladivom to buknete. Nic sa tomu nestane. Sú tri tyto. Otvori na to. A ešte jedna. A nemusíte píliť zbytočne. Takže to sa dá kúpiť. Alebo objednať. No a už je to a môžete to vyťahnuť. Toto. Ale to nie som zabudol. To nie, dobre. No už je to, už môžete rovnej takto vyťahnuť. Takže takto to vyzerá. To je zo silonu robené. Lebo sa nám poškodil z druhej strany. Tak bol dokrivený, že rovnej to... To sa dá onej vyťahnuť. Že vyťahnete. Tak to tu dám. A to sa dá vyťahnuť. Vidíte, tu je tak. A máte už pekne vyťahnuté. Z tejto strany by to... Z tejto, áno. Tak. A teraz... A už je to. Tam. No. A teraz... Zobejme kryt. A podľa, vidíte tam tú onu? Takú one. Jaký by one. Taký malý kúžel. Alebo one. A to sa tak zasunie. A tú ilu musíte mať. Vidíte, a už tam je. A to pekne. A teraz by to malo zacvaknúť. A teraz z každej strany. No a už je zacvaknuté. Takže... Už to... A už máte one. Takže takto by sa to malo... Nemusíte... Tu nejak... Tu som včera odpílil a... To už, išiel som to zlepiť, zalepiť a už to netelo lepiť, držať, takže to ostalo takto. Čo už? Ešte dobre, že sa to dá. A to začalo dreť. Chcel som to vyrovnať, ale nebolo. Nechcel mi to vyrovnať. Ale najlepšie to asi mastiť, lebo ono asi kvôli tomu sa to hončilo. Dočúkalo. Takže najlepšie si šetriť všetko.
A vidíš, co se dá namazat. Děká, lamitko. Takže hledá jsou všelidě a na kadanka.cz. Tam jsou to najšlo to. Takže hlavně, že lebo já jsem si to aj pozeral, jak se to vyberá. Dal jsem si, jako se to vyberať. Da, no, jako se to vyberá. Nenašel jsem vůbec nič. Tak vám to já natočím. Takže keď ste viděli toto video, jako vybrať aj nasunúť naspäť poisťovacie kolečko. Tak čaute.